Sú ľudia, na ktorých by sme nemali zabúdať. Nielen preto, že boli šikovní a múdri, ale preto, že to aj po sebe niečo zanechali. Peter Ašev, nielen preto, že to bol môj manžel, ale preto, že to bol úžasný, múdry, šikovný herec, človek s nádherným hlasom a s obrovskou charizmou, ktorý miloval literatúru, miloval poéziu, bol veľmi dobrý recitátor. Tak sa veľmi teším, že na takýchto ľudí sa nezabúda. A súťaž Via Litera, ktorú vymysleli a pripravujú Rotariáni, je obrovskou príležitosťou pre vás všetkých mladých. Na to, aby ste si vyskúšali, čo to je napísať niečo, čo potom možno niekto aj náhlas prečíta. Či už to bude. Bolo to jediné, čo sa tu ozýva. Rozhojňovalo sa tu také ticho, aké som nemohla nájsť nikde inde. Ani len som si neuvedomila, kedy posledný zákazník prekročil prach dverí. Vonku sa dokonca už rozhodnal. O hodinku zatváram. Roza Federis, Jana Gregor. To budú znieť vaše myšlienky z úst niekoho iného a či to bude rovnako rezonovať v ich hlavách, ako v tých vašich, vtedy, keď ste to písali. Ja budem naozaj veľmi rada, keď sa do tejto súťaže zapojíte. Ak rád píšeš, či už poéziu alebo prózu, chceš vyhrať super ceny a hlavne ukázať svetu svoju tvorbu a aj našim úžasným porodkyniam, neváhaj sa zapojiť do súťaže. Získať cenné skúsenosti, feedback na svoju tvorbu aj úžasné známosti.